Čo myslíš, ako to zvláda? Neviem. Nehovoril s tebou. V jeho veku? Už dlho mi nehovorí, ako sa cíti. Tak viem, ale za daných okolností, vieš, možno... No, zabudni na to. Rozchod na tom nič nemení. Vieš, akí sú chlapi, pokiaľ ide o city? Tak je pravda, že je z neho muž. No a pokiaľ ide o city, muži sú veľmi umiernení. Naozaj? No naozaj. My muži toho musíme veľa zvládať a pritom neukázať, čo to s nami robí. Je to otázka hrdosti a pýchy. Ja viem, Majko. Nezabudni, že som vychovala troch chlapcov. Ale ja viem, že to vieš. Povedal som to len tak. Aby sa necítila vo svojej roli matky odmietnutá. Odmietnutá? Hm? Ja sa vôbec necítim odmietnutá. Ale uznaj, že je to na nič. Nemá sa komu zdôveriť. Je to len rozchod, prejde ho to. Je to jeho prvý veľký rozchod. Možno by mu dobre padlo otvorene sa porozprávať s niekým, kto ho bezpodmienečne miluje. Vieš, s niekým, pri kom nebude mať strach, že ho bude súdiť. Napríklad s tebou? Napríklad. Vieš, ja si myslím, že je dobré, že si to vyrieši sám, bez maminej pomoci. Je to taký skvelý test, ako si dokázať svoju novú mužnosť. Svoju novú mužnosť? No, presne tak, svoju novú mužnosť. Čiže fakt, že sa konečne stal mužom. Ten prchavý okamih, kedy chlapec opúšťa posledné ojdipovské istoty, ktoré z neho urobili väzňa v lone svojej matky. No tak to je pekne nezmyselná teória. Luisa, bude si musieť zvyknúť na to, že sa z tvojho chlapčeka stal chlap. Ako to my? Môžem si s vami pozrieť telku? No, jasné. Mami, poškrapkáš ma vo vlasoch, ako keď som bol malý. Môj chlapček. Môj chlapček.